prichádzajúcim vekom ľudí sa čoraz viac zvyšuje hranica odchodu do dôchodku. Ako to vy pociťujete? Napríklad ste už na dôchodku alebo ešte pracujete? Dávno. A pracujete popri dôchodku? Kto by to robil? Predsa len nájdú sa ľudia, ktorí pracujú popri tom dôchodku a možno, že tých mladých tým oberajú o prácu, že nie sú dostatočné pracovné miesta. Čo si o tom myslíte vy? Kedy by mal človek naozaj už odísť do dôchodku? Tí z kancelárie aj v 50-ke. Lebo tí len berú miesta mladým. Ja želám tou prácou teda, že si potrebujú skôr oddychnúť? Nie. Máte pocit, že tí mladí už naozaj pôjdu povedzme v 70-ke do dôchodku? No to je možné v takomto systéme zriadenia. Všetko možné. Dokáže si potom ten človek užiť ten dôchodok? Asi nie. Takže vy ste ešte z tej generácie, že si užívate aj dôchodok? Pravda. A nepotrebujete ani pracovať? Nie, nie. Som úplne spokojný občan. Áno, pravda. Veková hranica odchodu do dôchodku sa každoročne zvyšuje. A ako to pociťujete vy? Je to naozaj, že to už veľmi, veľmi preháňajú a posúvajú? Že mali by tí ľudia odrobiť určitý počet a ísť pekne do dôchodku, aby si stihli užiť vôbec ten dôchodok? Tak ako ja vám poviem z môjho hľadiska, ja som chorá, mám choré kĺby, chorú chrbticu, takže normálneho dôchodku určite nie, tak ako myslím, že skôr dobačujem do toho invalidného dôchodku ako do normálneho. Ale myslím, že na ľudí je to veľa, lebo veľa, teraz ľudia veľa robia. Aj to, že ľudia sú už možno na dôchodku, ale ešte pracujú aj popri dôchodku. Lebo im to nestačí, to čo majú. To vyriešiť inak zase tie sociálne dávky, lebo však naozaj človek si asi zaslúži ten pokoj. Ľudia na dôchodku, keď sú chorí a zaplatí si lieky a bývanie, tak už na tú stravu a na tie veci okolo mu nevystáva. No. No a potom je tam aj druhá strana mince, že možno aj mladí ľudia nemajú prácu zase, lebo tí starší ľudia naozaj potrebujú, chcú robiť, ale zase ono to je taký kolobeh vlastne. Áno. Tak nejak. Vek dôchodkový sa každoročne zvyšuje. Aj teraz je to tak, že tí mladí, naozaj tá hranica sa posúva. Je to podľa vás v poriadku, že sa to takto posúva? Alebo by mal byť istý vek, kedy by ten človek už mal odísť? Pozrite sa, ja som išla v 56. A nebanujem, lebo som doručovateľku robila. A tých 30 rokov som mala dosť v nohách. Ale 64, no... Je to pre niekoho nie veľa, ale troška ma trápi, že sú aj starší ľudia a ešte robia. To by nemali. Mali by to zatrhnúť. Lebo keď si na dôchodku, buď na dôchodku, ale môže ísť tam mladý človek robiť, ale nie ešte takto to využiť. Čiže máte skôr pocit, že naozaj tí starší zaberajú tým priestor tým mladým tú robotu? Tak. Tak sa mi to vidí. No neviem, či je to presne tak, ale sa mi to tak vidí. Lebo... Fúd kričia, že je. Nech sú ľudia robiť, akože nech sú. A keď by musel, čo ja viem, do tej 70-ky robiť, že by to taký limit dali, tak by neboli spokojní tí starí ľudia. No, lebo hovorím veľa, ktorý ani 50 nemá a musí ísť invalidný, alebo ako. A takto hovorím to. Nepáči sa mi to, možno, že to je len môj názor. Nevadí. No, v poslednej dobe sa veľmi zvyšuje odchod do dôchodku. Vy ste mladý človek. Ako to pociťujete vy, že kedy podľa vás by ste mali ísť do dôchodku a či vôbec si človek stihne ten dôchodok užiť, povedzme si? Tak ja si myslím, že keď človek odrobí roky a už je zdraný na toľko, že nevládze, tak tedy by už mal mať odpočinok a spoločnosť by ho mala živiť za to, čo spravil pre ňu. No, lebo my vieme, že tá hranica sa každým rokom posúva naozaj, že teraz tí mladí možno dokonca 75, keď pôjdu do dôchodku. Viete si to predstaviť, že ešte toľko musíte odrobiť a potom užiť si dôchodok? No, toľko sa ani nedožijem a nie to ešte dôchodkovať. A to už keď budem dôchodkovať tedy, tak to už ani nebudem vládať sa hýbať. Alebo niektorí ľudia ozaj popri tom dôchodku ešte aj pracujú, že už sú na dôchodku, ešte chcú nejakú korunu. Máte pocit, že tým zaberajú miesto možno tým mladým ľuďom, že by chceli robiť, ale nie? Nemyslím si. Pracujete, ste zamestnaní? Tak to chce robiť, tak si tú robotu nájde. No jasne. Doba odchodu do dôchodku sa nám zvyšuje. Mladí ľudia hlavne to budú pociťovať, že pôjdu veľmi, veľmi, veľmi neskôr. Čo si o to myslíte, ak vy? Tak je to také blbé, no, že sa to takto navyšuje. Myslíte, že by sa to malo zastaviť na nejakej hranici a teda človek odpracuje a ešte aby si stihol užiť aj ten dôchodok? No tak určite, že nejaké hranice, nejakých 60 rokov by som navrhol a predsa nech ma aj dačo z tej staroby, no nech si niečo užije ešte, nech celý život nerobí. Lebo dnes sú dve možnosti, že človek teda už išiel na dôchodok, ale ešte pracuje popri tom. Čo si o to myslíte, keď starší človek, čo by mal byť na dôchodku, ešte pracuje a možno tým zaberá miesta aj ďalším mladým ľuďom?
to určite nie je v poriadku, že keď už má kvázi odrobené, tak sa má štát o neho postarať, že mu mať toľko peňazí, aby si nemusel privyrábať. A vy pracujete, ste zamestnaní? Áno. A predpokladáte, že kedy asi tak pôjdete do dôchodku? Skúste si tipnúť. Tak nejakých 65 možno, tak tipujem. Tak keď si to človek ešte predstaví, tak ešte do dôchodu ďaleko, ale treba niečo robiť? No to určite. Jasné. Každoročne sa posúva hranica odchodu do dôchodku, vy už asi teda pravdepodobne ste dôchodca. A čo hovoríte na to, že mladí ľudia možno už naozaj pôjdu v takom vysokom veku do dôchodku, že či si stihnú ten dôchodok užiť, alebo kedy by podľa vás mali ten správny čas ísť na dôchodok? Ja vám takto poviem, pokiaľ ten človek robí normálne a odrobí sa tých 40-45 rokov, ide do dôchodku, ale takí ľudia, čo odrobí sa napríklad pár rokov a dostane dôchodok taký, ako keď nezamestnaný. To nechápem toto. To len nechápem. A fakt, človek sa... No, ale je taká doba dneska, že máte nad 40 rokov, už sa ťažko zamestnáte. Je taká doba, no ale to musíme prejdu s rezervou, no. No a sú prípady, že do dôchodku povedzme ďaleko, ale problém je už aj zamestnáte. Teraz sa zvyšuje za každý ten dôchodok. A už aj ten človek, ktorý robí poctivo, kľudne by mohol do toho dôchodku ísť, tej, no, 55, keď treba, ale keď poctivo robí, tak áno, to by som schválil. Stáva sa, že niekedy ľudia aj sú na dôchodku, ale ešte pracujú aj popri dôchodku. Myslíte, že by to mali robiť? Áno, no, pokiaľ mali dôchodok a nevychádza mu pokrytie toho, čo má platiť nájom a niečo, tak áno, je nútený zrobiť. Keď len na pár hodín volá ďalej. Je nutený v dnešnej dobe. A nemáte potom pocit, že možno aj tí mladí, že ich uberajú takýmto spôsobom o prácu? Ale tak to... Názory sa rôznia. No. Áno, jasné. A potom nečudne mani, že radšej do toho zahraničia idú robiť. Keď na tých pár mesiacov, ale idú tam radšej robiť. U nás by sa tie podmienky mali nejak zmeniť ináč. No kto vie, ako teraz bude, no, po tejto voľbe prezidenta, či sa vláčo zmenili, lebo nie, aj tie politiky to... Viete, politika je taká... No, uvidíme, necháme sa prekvapiť, čo prinesie.